Zdravie pošvy závisí od jej pH. Na ideálne mikrobiálne osídlenie v pošve musí byť jej pH v kyslom rozsahu. Pre vedecky založených je to presne v rozmedzi 3,8 až 4,5. Túto hodnotu si udržuje vďaka zdravému mikrobiálnemu osídleniu laktobacilmi. Čo sa však stane, ak sa zrazu množstvo laktobacilov v pošve zníži? No, nič príjemné. Priestor dostanú škodlivé baktérie alebo kvasinky a my to pocítime ako svrbenie, pálenie či rôzne výtoky. Nesiahajte však hneď po antibiotikách alebo antimykotikách. Obnoviť si ideálne pH môžete aj prirodzene pomocou vaginálnych čapíkov Gintima Probiotica Forte. Ich prebiotický komplex doplní všetky potrebné prírodné zložky, aby sa laktobacilom opäť darilo a sami dokázali škodlivé mikroorganizmy vyhubiť. Aby to bolo ešte rýchlejšie, obsahujú aj prírodné antimikrobiálne látky zo šalvie a čajovníka. Siahnite po vaginálnych čapíkoch Gintima Probiotica Forte hneď pri prvých podozrivých príznakoch. Kúpite ich v každej lekárni. Ja ich mám radšej pripravené aj vo svojej domácej či dovolenkovej lekárničke.